Tak to a tuto ťa zastavím. Jak sa zlakla. Ja nikdy nedostávam zlé známky a ja sa ich nebojím. Tak akú najhoršiu známku si dostala? V 5 v 3. ročníku. Týko. A nie, ty máš si povedať, že... Čo mám povedať na 5, že ty kokos? Na dnešnej hodine si zopakujeme tematický celok, ktorý sme už prebrali, detský hrdina v literatúre. Ja sa opýtam, čo je to poviedka? Je to krátky literárny žáner, ktorý nemá veľa postav a postavy sa nevyvíjajú. Dobre, ktoré poviedky sme čítali? Čítali sme do konca, do školy. Kto napísal poviedku Do konca? Poviedku Do konca napísal Jozef Gregor Tajovský. Kto napísal poviedku Poškoláci? Poviedku Poškoláci napísala Gabriela Futová. Kto napísal tento starovcovský cyklus? Starosovský cyklus napísal Jozef Gregor Tajovský. Cieľom dnešnej vyučovacej hodiny bolo zopakovať si tematický celok Detský hrdina v literatúre a zároveň nadviazať na nový tematický celok Fantasy literatúra. Ktorá poviedka vás tak najviac zaujala? Poškoláci. Poškoláci. A prečo? Prečo práve Poškoláci? Najviac to pripomínalo od našej triede. Vie mi niekto stručne povedať, o čom tá poviedka bola? Tá poviedka bola o tom, že žiaci sa hádali a dávali si stávky, že on musí dostať 3 jednotky a ona 3 päťky. Niekedy je veľmi ťažké zaujať žiakov tak, aby dávali na hodinách pozor a zároveň, aby boli hlavne aktívni a prežívali preberané učivo so záujmom a možno, že niekedy aj s takým úsmevom na tvári. Slangové slova, vlastne to je skupina slov, ktoré používa určitá skupina ľudí. Nejaký príklad na žiacky slang. Matika, učka, slovina, dejaku. Dobre, výborne. Na hodinách literárnej výchovy môžeme kombinovať rôzne tvorivé metódy a tvorivé aktivity podľa preberaného učiva, podľa témy, záujmu žiakov a podobne. Ja viem, že niektorí vaši spolužiaci si aj pripravili takú kratučkú scénku a skúsia nám ho teraz zahrať. Som slovenská spisovateľka Gabriela Futová, žijem v Prešove a píšem knihy pre deti a mládež. Mám rada hudbu a milujem knihy. Nerada upratujem, ale rada vymýšľam prekvapenia a som zvedavá, čo si pre nás pripravili naši spolužiaci za scénku. Hej ty, vraj sa nebojíš učiteľov, ale som presvedčený, že si som úplne zlepená. To nie je pravda. Ja sa žiadnym učiteľom nebojím. No jasne, tak to dokáž. Čo má najhoršia známka je 5 a to som dostal v 3. ročníku. A odtedy si akože inú známku nedostal horšiu. No, 2 to je taká najhoršia známka. Ty kokos, to je sila. Tak čo, ideš do toho? Do čoho? To má byť akože stávka? Dobre, dostanem 3 päťky, ale ty musíš dostať 3 jednotky. 3 jednotky za 3 päťky, no ja do tohto nejdem ako sorry, no. Čo? Bojíš sa? Ja sa nebojím, ty sa bojíš. Berieš stávku? Nie. S tebou nikdy. 3 jednotky, 3 päťky, tak dobre, idem do toho. A tak poďme, aj ja idem. Tak a teraz si podajte ruky. Nepodáme. Som zvedavá, či budete poznať podľa portrétov jednotlivých spisovateľov. A tu vidíme znova 3 spisovateľov a máte k ním zaradiť dielo a tému toho diela. Jan Babarík. Áno, napísal. To bolo mobil. Marta Hlušíková napísala Srdce vo vchede. Dobre. Jedného, kto chce čítať. Vyber si z týchto textov, ktorý chceš. A podľa indícií, ktoré v tom texte nájdete, poviete, kto napísal ten úryvok, ako sa nazýva a kto bol hlavnou postavou. Bola som jednotkárka, triedna jednotka. Jedného dňa som sa však ocitla v zvláštnej triede.
po školáckej a stretla som tu veľmi zaujímavých ľudí. Bolo to dielo po školácii, autorom bola Gabriela Futová a hlavná postava bola Šárka. Plával som ku chlpáčovi a keď som dorazil ku nemu, zbadal som, že niečo drží v papuli. Bolo to maličké šteniatko. Zachránil som teda záchrancu. Kto som? Meno autora je Kalo Uhlík, názov rozprávky alebo poviedky je Machová svorka a hlavná postava je Timo. Výborne. Na tabuli vidíte niečo o tých autoroch, ktorí sme si hovorili, že napísali Dievčatko z krajiny drakov. Pri preberaní nového učiva som použila aj skupinovú prácu. Žiaci sa rozdelili do skupín a každá skupina dostala pracovný list, ktorý bol zameraný na čítanie s porozumením. Mali odpovedať na niekoľko otázok a mohli pracovať aj s učebnicou. Takže máme tu napísaný literárny druh, literárna forma, literárny žáner. Kto by mi vedel veľmi stručne povedať, čo je to tá fantasy literatúra, alebo čo si predstavujete pod tým pojmom? Že sú tam fantastické bytosti. Dobre. Používajú sa tam magické čísla. Každý napíše krátky fantasy príbeh podľa vlastnej fantázie. Vymyslíte si postavy, prostredie, kde sa bude odohrávať, zákletku. Môžeme tam využiť rôzne nadprirodzené, vymyslené, fantastické bytosti. Dobre?